Jedna zo základných škôl vo Zvolene prichádza s netradičnou ponukou. Žiakov učí bojové umenie. Reaguje tak aj na zvyšujúci sa počet prípadov detskej kriminality. Formy obrany nám predviedli miestni školáci. Bojovému umeniu Wing Chun sa mohli doteraz priučiť len mladiství a dospelí. Dnes ho ponúkajú už aj deťom od 6 rokov. Naša telocvičňa je pomerne veľmi malá. Preto sa špecializujeme na netradičné športy, ktoré nevyžadujú taký veľký priestor a jedným z nich je aj bojové umenie. Pri tomto druhu bojového umenia sa deti učia brániť pred útočníkom. Nepriateľ, keď prichádza, tak mu máme ukázať do tváre a povedať, že nechaj ma, nechcem sa byť, choď preč. Ide vlastne o to, aby sme vedeli preventívne reagovať. Keď vidím útočníka, musím ho zastaviť slovami. Ten stret, konflikt je vlastne posledný. Aktivitu základnej školy podporuje aj mestská polícia, ktorá je dokonca ochotná asistovať pri výučbe. V rámci základnej škôl by to nemal byť problém. Samozrejme, legislatívne to bude trošku zložitejšie. Bojové umenie Wing Chun sa už možno čoskoro dostane na základnej škole vo Zvolene do učebných osnov. Všetko bude záležať od záujmu rodičov. Pre Slovenskú televíziu Boris Koróni. Ak si správy z regiónov pozriete aj zajtra, budeme radi. Želám vám ešte pekný večer a dovidenia.